Keď hovoríme o ekológii, zvykli sme si predstavovať obrovské továrne s vysokými komínmi, chrliacimi hustý dym, spleť rúr s tými najjedovatejšími látkami. Ekológia je však aj všetko to, čo nás obklopuje, za čistotu, čoho sa oplatí niekedy bojovať. Napríklad trávnik pred domami na námestí Hraničiarov si obyvatelia domov budovali v podstate roky. Teraz tu už niekoľko týždňov stoja tieto stavbárske bunky, ktoré sú žiaľ pred zvesťou rozrýpaného trávnika, hukotu, strojov, prachu, blata. Ďalší príklad z tej istej Petržalky. Rekreačný areál Kormorán, kam cez leto chodia tisíce ľudí a pred ním kotúče káblov. Podľa všetkého sú už odpísané, takže nikomu nepatria. Rád by som sa však pozrel do očí tomu človeku, čo jedným podpisom dokázal zlikvidovať tisícové hodnoty a tým istým podpisom spečatil a zlegalizoval úder pod pás životnému prostrediu na jedinej zóne oddychu najväčšieho bratislavského sídliska. Kúsok ďalej názorný príklad, ako si niektorí ľudia predstavujú moderné sídlisko. Cez zimu sa tu ľudia podkýnajú, na jar a na jeseň je tu blato, cez leto liaheň komárov. Aj to je ekológia, aj to je životné prostredie. Ale aby sme len nekritizovali, druhý bratislavský obvod sídlisko Štrkovec, Ostredky, Pošeň, Trávniky. Poviete si, je to staré sídlisko. Stromy však dokazujú, že ich sadili už pri výstavbe sídliska. Aj toto je prístup k ekológii, životnému prostrediu.